Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vianoce a vianočné tradície prežívame každý inak. Každá rodina má svoje zaužívané zvyky, ktoré na Vianoce robí alebo naopak nesmie robiť, aby im to prinieslo zdravie, súdržnosť či hojnosť. S etnologičkou Katarínou Nádaskou sa dnes budeme rozprávať o tých menej známych, polozabudnutých tradíciách, ktoré sa neudržali aj preto, lebo sa zmenil spôsob nášho života. Pre niekoho sú však stále živé, dodržiava ich a je to súčasť rodinného príbehu. Je to krásne, zachovajme si ich, keď nás tešia a práve vďaka tomu nie sú zabudnuté úplne. Pani Nadaska, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Povedzme na začiatok, aký je taký váš obľúbený sviatok, respektíve teda tradícia, ktorá sa spája s Vianocami a je taká polozabudnutá? Ja by som úplne na úvod ešte povedal, že vlastne čo je na takých tých našich slovenských Vianociach aj fascinujúce je to, že sa nám tu prepájajú také dve línie. Jedna línia je taká veľmi stará, ona siaha dokonca ešte do toho predkresťanského obdobia, keď Slovania slavili sviatky zimného slnovratu a niektoré tie také magické úkony pretrvali, čo je teda veľmi zaujímavé. A potom tá druhá línia je samozrejme línia kresťanská, že Vianoce sú už kresťanský sviatok, kde sa vlastne slávi narodenie Ježiša Krista. Čiže a krásne sa u nás v tej našej histórii v Vianoc sa nám tieto dve línie prepájajú a vydržalo to teda celé stáročia. Takže toto si myslím, že máme taký určitý až duchovný podklad a áno, z toho mnohé tie zvyky, ktoré boli zamerané na ten život, trajší život roľníkov, tak už dneska nefungujú. A čo je celkom prirodzené, lebo tak presne ako aj vy ste naznačili, že ten životný štýl je dnes iný. Ale niektoré tie zvyky aspoň v takej, akej, ja by som to nazvala, že možno až takej podenkovej podobe, ale teda sa zachovali. A ono je fajn, že vôbec sa aj rozprávame o zvykoch, ktoré už dnes ľudia nepoznajú. Lebo tie zvyky mali svoj veľký význam, svoju veľkú symboliku. Ale tým, že sa úplne zmenil ten životný štýl, dnes ľudia žijú veľká väčšina v mestách, ten v začiatkom 20. storočia to bolo presne naopak, že druhá väčšina ľudí žila na vidieku a samozrejme, že tie naše mesta majú krásnu históriu, mnohé kráľovské mesta od, dá sa povedať, toho 13. 14. storočia aj skôr sa formovali, ale v tom 13. 14. storočí začali dostávať také tie prvé privilegia, čiže máme tu aj takú tú mestskú kultúru. Ale predsa len aj počas tých vianočných sviatkov sa ovplyvňovali niektoré tie zvyky, lebo viete, zase si treba povedať, že aj v mestách ešte v 19. storočí ľudia v tých zadných traktoch chovali hospodárske zvieratá a takisto mali aj tie svoje polička, takže aj keď to bol napríklad remeselník alebo mesiar, bol príslušník nejakého cechu, ale predsa len aj toho roľníka v sebe nezaprel, takže medzi mestom a vidiekom sa nám mnohé tie vianočné zvyky tak prelievali, no a ja by som spomenula, a keď sa teda bavíme, že ktorý zvyk sa mne páči, on není celkom zabudnutý, čo je fajn, ale niekedy to bol úplne bežný zvyk a bolo to spievanie koliet pod oknami. Vždy, keď sa skončila štedrá večera, tak bola taká pauza medzi štedrou večerou a potom vlastne polnočnou omšou. Uh-huh. A tú pauzu si ľudia vyplňali tým a oni veľmi sa tešili a očakávali vlastne príchod koledníkov. To boli to obyčajne také tie menšie a väčšie deti, ktoré prichádzali v skupinkách a teda spievali koledy a samozrejme želali, vinšovali začiatok sviatkov. Že to je veľmi pekný zvyk,
ktorý kedysi, aby sme to zase ohraničili, že kedysi tak napríklad naozaj ešte v tej polovici 20. storočia fungoval dokonca aj v mestách, že teda sa chodievali tie koledy spievať a na vidieku úplne samozrejme. No a dnes v mestách je to už len skôr taká výnimka. Ja som sa s tým stretla, bolo to veľmi milé, ale to bola iniciatíva povedzme nejakého folklórneho súboru, chápem, ktorý teda akože po tých svojich známych, a bolo to krásne, pred panelákom vám teda zaznejú nádherné živé koledy. A v mestách, povedzme, si aj mnohé rodiny udržiavali taký zvyk, že po tej štedrej večeri sa proste zhromaždili okolo stromčeka a teda, že si spievali koledy. A toto je taký nádherný zvyk, ktorý mne sa veľmi páči. Ja sa snažím, aby sme to v rodine teda udržiavali stále. A aj zvyšní členovia rodiny sú nadšení, že musia spievať? A tak spievať, no tak samozrejme, zaspievame si jednu, dve také obľúbené koledy, ale my to máme v rodine aj tak, že dokonca my si ako, ja mám veľa príbuzných na východnom Slovensku, tak my si dokonca normálne telefonujeme a cez ten telefon oni nám vždy zaspievajú, majú také krásne hlasy, takže je to taká dlhoročná tradícia a každý rok sa na ňu tešíme, keď nemôžeme byť spolu za jedným stolom, tak aspoň takto na diaľku sa prepojíme a teda, že si spoločne zaspievame. Tak to je naozaj krásne. Ja keď som si robila prípravu a pýtala som sa mojich známych alebo teda kamarátov na také nejaké polozabudnuté tradície, tak jedna ma veľmi zaujala a práve je teda v súvislosti s tým roľníckym spôsobom života, kde mi kamarátka, ktorá teda žila na Orave, hovorila, že od svojej starej mamy pozná taký zvyk, že teda gazdina musela upiecť vlastnoručne chlieb práve na Vianoce a do obeda, vydlabať ho, odložiť tú kvorku a do tej vydlabanej, teda sriedku, a do tej vydlabanej kvorky nasypať všetko, čo budú chcieť na jar sadiť, semiačka, sadeničky, odložiť tento chlieb na chladné miesto vlastne niekde a na jar, keď urobili prvú brázdu, tak tento chlieb do toho zakopali, aby sa teda darilo tej úrode. A to teraz, čo ste povedali, tak to je jeden z nádherných a veľmi archaických zvykov, ktorý v podstate naozaj tie korene by sme mohli nájsť ešte v tom zimnom slnovrate, kde teda ten sviatok toho zimného slnovratu v tom predkresťanskom období my presne nemáme samozrejme popísané, ako to prebiehalo, ale bol to sviatok, ktorý zrejme trval tiež viacero dní a práve tam sa robili takéto, dá sa povedať, že môžeme to nazvať, že sú to také magické obrady. Sa to tak nazývalo, že je to vlastne prosperitná alebo poľnohospodárska alebo roľnícka mágia, ktoré mali jeden jediný cieľ, akýmsi spôsobom nielen tým racionálnym, ale aj takým magickým si zabezpečiť pre toho roľníka tú dobrú úrodu na budúci rok. A toto je presne ten zvyk, ktorý, keď som hovorila v úvode, že niektoré nám vlastne tak nádherne pretrvali aj až do nedávnej minulosti, tak toto je jeden z takých zvykov a on mal rôzne lokálne varianty. Ja začnem tým, že takmer na celom území Slovenska v minulosti, v časoch, keď sa ešte doma piekol chlieb, alebo také tie chlebové pece, to bolo bežné, teda dokonca aj v mestách, kde teda fungovali bieli a čierni pekári, tak si hovorili, tak aj tam si niektorí mešťania radi piekli svoj chlebík. A Išlo o to, že ten vianočný chlebík sa piekol, začínal piec a to bol taký zvyk, že na štedrý večer, ale po polnoci, čiže ono sa pred tou polnocou sa zamiesil samozrejme kvások domáci a teraz to cesto, dalo sa do nejakého korita, pekne sa to vykyslo a o tej, ja neviem, tretej hodine po polnoci tie gázinky vstávali, lebo sa tradovalo, že kým vyjde slnko, tak má byť chlebík a koláče upečené. No a tak to zimné obdobie ako prialo, že to slnko niekedy vyšlo naozaj neskoro, takže to v pohode stíhali. A takýto chlebík sa nazýval kračúň. Dokonca sa piekli aj také malé osušiky, kračúníky špeciálne pre dobytok, aby teda jednak akože, lebo ten dobytok sa tešil veľkej úcte, tak tá kráva, sa hovorí, že z kravy aký užitok a tak to aj naozaj bolo. Takže aby aj oni vedeli, akože, že sú sviatky.
tak ale dávali tam presne do toho kráčunika také magické prvky, ako bol cesnák, petržlenová vňať, aby sa tomu dobytku darilo, aby bosorky neuriekli, napríklad krávu a podobne. No a ten chlebík, ktorý bol vianočný, tak obyčajne, ja som to hovorila o tých bielých a čiernych pekároch, a to znamenalo len to, že bieli pekári sa v mestách špecializovali na pečenie hlavne toho bieleho pšeničného chleba a rôzne pečivo. A čierny, nie preto, že by nedodržiavali hygienu, ale preto, že oni práve skôr piekli z ražná múka alebo taký ten pšenično-ražný chlebík. No a v tých domácnostiach tie gazdinky na južnom Slovensku, a povedzme tá oblasť Trnavy, to bola to predsa len taká žírna zem, že tu s tou pšeničou nebol taký problém, že toho pšeničného bieleho chlebika sa tu tí ľudia najedli, ale čím ideme my vyššie a severnejšie, tak tam tá pšenica bola predsa len taká vzácnejšia. Ale vianočný chlebik pozostával z toho, že každá gazdina sa snažila, aj keď boli oblasti, kde naozaj nemali na to, že aby to bol chlebík zo 100% pšeničnej múky, ale že sa snažili, aby povedzme aspoň 70% múky bola pšenica a ten zvyšné percenta potom ráže. Čiže ten vianočný chlebík mal byť taký akože biely, slávnostný a k tomu samozrejme sa radia koláče. To boli také tie klasické koláče z kysnutého cesta, rôzne zavináky a napríklad v okolí Vajnor to boli vychýrené vianočné štrúdle a podobne. Takže toto tie gázdinky ako stíhali do poludnia. No a presne tak, ako aj vy hovoríte, tam ešte bol s tým chlebom, poviem, že takisto takmer na celom území Slovenska taký veľmi zvláštny zvyk. Chlieb sa vždy tešil obrovskej úcte. Bol to, sa tak hovorilo, boží dar. Gazdina, keď piekla ten chlieb, tak 7-krát ho počas toho pečenia ako prežehnávala. Naozaj chlebík proste, keď padol na zem, sa poboskal, keď sa zdvihol. Proste tá úcta bola nesmierne veľká. A vždy sa teda krájal, ale na štedrý večer nesmel byť nôž ako súčasťou štedrovečerného stola. Mm-hmm. Takže ten chlebík sa mohol vlastne lámať. A každý si teda odlomil. A teraz je tu taká dôležitá vec, ktorá nám sa možno zdá taká až smiešná, ale tu je vidieť vlastne to zmýšľanie tých ľudí, že tie omrvinky, ktoré zostali práve po tom chlebiku, tak na záver štedrej večere tá gazdina vzala bielú ľanovú šatvočku a pekne ich proste zhrnula do tej šatvočky. A tak ako na tej Orave to bolo tak, že sa teda tá striedka vydlabala a tam sa dali všetky tie produkty, ako ktoré vlastne sa pestovali na tom gazdovstve, tak iný spôsob, ale vlastne totožné to bolo, že teda tie odrobinky z toho chlebíka sa tiež odložili a keď prišla jar a išlo vlastne osivo do zeme, tak sa zamiešali medzi to osivo a to je vlastne ten istý princíp, aby toho chleba bolo dostatok. Nie len pre tú rodinu, ale dokonca, aby sa vedeli teda aj podeliť. A to je napríklad, to podelenie sa je nádherná symbolika. V mnohých regiónoch súčasťou štedrej večere bol prázdny tanier, ktorý sa hovorí, že to tanier pre pocestného. Nádherná symbolika, vedieť sa rozdeliť. To znamená, že ktokoľvek by išiel ako pútnik pocestný, mohol zaklopať a radi ho privítali pri tom štedrovečernom stole. No a na to, že sa myslelo teda na to podeliť sa s tým chlebíkom, aby ho bolo dostatok pre všetkých, tak bola aj pri, keď vlastne išiel oráč a pooralo sa, vyorala sa prvá brázda, tak keď išiel rozsievať, že on tam teda dával zrnka, tak sa tak, to bol taký rituál, troška to pripomínalo takúto detskú básničku, ale nádherná, akože to posolstvo je nesmierne vzácne, že keď rozhodil tak na všetky štyri svetové strany tie zrnka a hovoril, že toto vtáčkom, toto obláčkom, toto žobráčkom a toto mne, hej. Čiže vlastne tam spomínal, že aby aj tie vtáci nebeské, aby rodina jeho, ale aj aby žobráčkom, to znamená ľudia, ktorí sú chudobní, ktorí si nemôžu dovoliť si zasiať ten chlebík, tak aby bolo toľko toho chleba, aby sa mohol podeliť. Veľmi, veľmi pekný ako motív. No a na toto sa myslelo práve, a to bolo aj súčasťou tohto zvyku na štedrovečerné to posedenie, ktoré bolo teda.
keď hovoríte o tom prázdnom tanieri, tak to je presne zvyk, ktorý u nás napríklad dodržiavame roky. Pamätám si to od prastarého otca, ktorý vždy teda hovoril, že musí byť takýto prázdny tanier, že síce možno nikto nikdy nepríde, ale musí mať ten pocit, že keby niekto prišiel, tak je vítaný. A toto je takisto, je to tradícia, ktorá je niekoľko 100 rokov stará a svedčí aj o tom, že tí ľudia boli a zvyknutí a chceli sa podeliť. Hej. Čiže aj z toho mála, ktoré mali, boli ochotní sa teda podeliť. Aj to tak v praxi naozaj fungovalo, pretože vieme, že veď ľudia, ktorí boli chudobní, ktorých práve nazývali, že žobrák a podobne, keď tí ľudia dneska by sa povedal, že teraz také sociálne slabšej vrstvy. Oni často blúdili po svete, ale na staré kolena sa vracali a tá obec, tam nemusel byť na to žiaden zákon. Proste to bolo v tých ľuďoch a bola to tradícia, že o takýchto ľudí sa vlastne starali. A to naozaj tak aj v reáli fungovalo, že buď po týždni si tie jednotlivé rodiny toho človeka tak striedali, že mohol u nich spať, dostávali jedlo a pokiaľ trošku vládal, tak niečo vypomohol, keď nevládal, tak naozaj sa o neho snažili čo najdostojnejšie postarať, lebo bola to vec, ktorá bola v nich, že jednoducho je to ich rodák a je povedzme naozaj v núdzi, tak teda patrí sa, aby sa o neho celá tá dedina, tá obec postarala. Ako je to so zvykom, ktorý teda je jeden z takých, ktorý sa relatívne často ešte dodržiava a to, že vlastne nikto z toho, od toho štedrovečerného stola nesmie vstať. Niekde je dokonca tak, že vôbec nikto, že všetko si teda donesú tak, aby to mali po ruke a niekde je, že teda maximálne gazdina môže. Áno, ono to má potom aj, to je teda taká tá prvá časť, a tá druhá časť je taká, že sa hovorí, že ak toto poruší, tak ten do roka zomrie. Áno, áno. No, ale áno, ale ono to malo normálne také logické vysvetlenie. Tie príbytky boli veľmi malé, boli dvojpriestorové, čiže jeden priestor bol, ako by som povedala, taký multifunkčný, tam bola pec, prípecok, kde spávali staršie deti, postel. Proste dneska by som povedala, že naozaj bola to obývačka, pracovňa, kuchyňa, jedáleň, všetko v jednom. A ten druhý priestor to bola taká, že komórka, kde sa vlastne ani nekúrilo a ona slúžila, tam sa dávali ako také staršie veci a podobne a teda tým, že tam bolo aj chladno, tak aj nejaké jedlo cez rok, ktoré aby sa nepokazilo, lebo obyčajne tam nebola žiadna dlážka, bola tam len udúpaná hlina alebo zem. No, takže viete, toho priestoru celkovo bolo veľmi málo a s tým teda aj súvisí taká krásna logika, že áno, veď bolo by ťažko teda vstávať a proste zase obsluhovať všetkých, tak presne to bolo tak, že v niektorých regiónoch sa všetko nachystalo a každý už len si bral, alebo občanie takáto pocta patrila tej najstaršej gazdinej, alebo tak tí ľudia niekedy bývali viacerí pod jednou strechou, čiže taká minimálne dve generácie, niekedy aj tri. Takže tá najstaršia gazdina, pokiaľ vládala, tak vlastne sedela tak nejak z kraja, aby teda mohla najbližšie k peci, k tomu sporáku, kde teda boli tie jedlá nachystané a ona teda obsluhovala tých ostatných. Čiže malo to také úplne logické, praktické vysvetlenie. A ďalší taký zvyk je púšťanie tých orechových škrupiniek naplnených teda voskom a urobenie takých tých plávajúcich sviečok z nich. Čo majú symbolizovať? Lebo našla som množstvo tých symbolov, že keď sa oddelí jedna, keď sa nepohnú vlastne od kraja, keď sa sústredia v strede. To je zaujímavé. Toto je skôr taký mestský zvyk. Na vidieku sa to robievalo tak, že sa každý si rozkrojil svoje jablčko. Každý bola miska s jablčkami, každý si teda vybral jedno a on sa tomu hovoril, že to patrí ako k takému vešteniu, veštenie mimo mňa, pretože sa veštilo z jaderníka toho jablčka, na každý si ho prekrojil a teraz aj niekedy to tak bývalo, že to jablčko bolo krásne, ale ten jaderník bol červivý a on tak z toho sa veštilo, že ak bol ten jaderník v poriadku, takže ten človek počas roka tiež bude zdravotne a takže bude sa mu dariť. Alebo druhý princíp boli oriešky. Tie klasické oriešky neolúpané v láske, kde každý si ten oriešok rozpolil a teraz pozeral, aký je ten stred toho orieška. No a v mestskom prostredí to bola teda opäť také veštenie mimo mňa, že sa teda do tých škrupiniek dávali malé sviečočky do nejakého lavoríka alebo nejakej misky
A niekde to bolo tak, že sa teda fúkalo a každý si fúkal a každý mal označené toto svoje, že vlastne to bola akoby symbolika, že koho ten... A to robili často aj dievčatá, ktoré boli slobodné. Oni si z toho veštili, že ktorej tá lodička s tým orieškom dopláva na ten druhý koniec toho lávora, že tá sa ako prvá vydá. Mhm. Alebo teda ďalšie alternatívy boli... že sa opäť veštilo nejaké zdravie a pokoj a pohoda v rodine. Ale tak toto sa bralo skôr už ako taká zábava. Niekde sa to robí doteraz ako forma samozrejme zábavy. Ako to bolo s tou reťazou, ktorou sa teda obuntali štyri nohy stola a každý si na ňu vyložil nohy? No toto je napríklad zvyk, ktorý je dnes naozaj že archaicky, či prakticky. Ja ani nemám vedomosti, že by sa to ešte niekde reálne robilo. Išlo o takú, viete, niekedy na tých hospodárstvách, tak tá reťaz bola normálna, samozrejme, vec a nie je jedna. Však tie reťaze sa používali. A reťaz je vlastne taká, že keď ju chytíte do rúk, tak vám sa nedá len tak ľahko roztrhnúť. A tá symbolika je zase podľa mňa úplne geniálna. Krásna symbolika. Prečo? Lebo môže to tak znieť, že aký to malo význam, že teda všetci sedia za pekne upraveným štedrovečerným stolom a pod tým stolom je teda reťaz, ktorou sú omotané tie nohy stola. A malo to veľký význam, symbolizovalo to súdržnosť rodiny. Že vlastne tak, ako tú reťaz neroztrhnete, tak tá rodina, aby bola rovnako silná. A je taká báseň, kde sa hovorí, že domov sú ruky, na ktorých smieš plakať. Ja keby som to parafrazoval, by som povedal, že rodina sú ruky, na ktorých smieš plakať. Pretože aj v minulosti boli určité profesie, ja neviem, murári, drotári a povedzme mnohí ďalší, ktorí tiež tým, to boli obyčajne mužské profesie, kde tí muži skoro na jar odchádzali do sveta a na tie vianočné sviatky sa snažili vrátiť k tej rodine. A tá symbolika hovorí o tom, že čokoľvek sa v živote tomu človeku stane, tak vždy sa môže vrátiť do tej rodiny. Tá rodina ho vždy príjme. Tak to aj bolo. Takže tá symbolika je veľmi, veľmi krásna a symbolizovala tú jednotnosť, súdržnosť rodiny. Tá rodina sa aj preto niekedy to bolo tak, že sa ľudia schádzali aj zo sveta a prichádzali, aby sa spoločne strávili štedrý večer a celé tie vianočné sviatky. A jedna z tých tradícií, ktorá sa dnes teda ešte stále vyskytne, že sa teda dodržiava, je ten pôst počas štedrého dňa, až teda do štedrej večere. My si najčastejšie hovoríme, že je to kvôli tomu, že chceme vidieť to zlaté prasiatko legendárne. Ale našla som, že dievčatá súce na videj, alebo teda v tom veku, že sa do neho blížili, držali ten pôst práve kvôli tomu, aby teda mali šancu sa vydať. Áno, no tak... Súčasťou štedrého dňa a večera je aj veľa takých atribútov, môžeme to nazvať, že ľubosnej mágie. A musíme sa na to pozrieť trošku aj s takým úsmevom, že aj dievčatá v čase, povedzme, 19. storočia mnohé to brali ako, áno, bola to tradícia, že to bavíme sa o dievčatách, ktoré sú také súce na vydaj, čiže už boli združené v tom neformálnom dievockom spolku. Ale viete, tie dievčatá v minulosti nemali v podstate, ako by som povedal, že nejakú inú šancu, ako sa vydať na tom vidieku. Proste aj mohla byť dievčina prirodzene veľmi inteligentná a podobne. Aj tak teda, bohužiaľ, mala možnosť absolvovať to trivium základné, aspoň čítať, písať, počítať. Ale žiadna iná možnosť, že idem študovať na vysokú školu alebo proste nejak ináč sa uplatniť, to bolo veľmi, veľmi prakticky nemožné. A to nie len pre dievčatá z vidieka, ale nakoniec aj dievčatá v mestčianskom prostredí, a však vieme, Timrava nám o tom zanechala krásne svedectvo. Dievčatá, ktoré boli z rodín inteligencie slovenskej, povedzme, mali rodičov a bolca učiteľa, čiže oni, určite ten učiteľ, otec sa im venoval, vedeli, mali aj mnohé veľmi krásny, široký vzdelanostný okruh. Avšak tam to nejako končilo. Čo potom tie bežné dievčatá z tých vidieckých, sedliackých rodín? Čiže nemôžeme sa my na to pozerať nejak tak pohrdavo. Preto dievča bola tá túžba vydať sa, mať vlastnú rodinu, dobrého manžela a teda mať vlastné gazdovstvo. Hej, že byť si páňou na vlastnom. To bola pre nich taká akože naozaj túžba.
bola ešte možnosť ísť do kláštora, no ale to ako nepriťahovalo každú dievčinu. Čiže každá normálna dievčina teda sa chcela vydať. No a preto máme aj tak veľa počas roka, samozrejme ten štedrý deň nebol toho žiadnou výnimkou, že sa teda, lebo to bol určitý magický dátum, tak teda tá ľubosná magia nám tam zasahuje také trasenie plotov, hej, že po štedrej večerke bolo tak už tichučko, tak v minulosti nebol žiaden nejaký ani vizuálny, ani hlukový smog, takže bolo krásne, že zatriasla plotom a predsa len, keď tam boli cencová, tak to zacingalo, tak pes aj, že zabrechal, tak z ktorej strany zabrechal pes, z tej strany aj príde ženich, nápadník. To bol jeden z tých zvykov, alebo teda presne to, čo vy hovoríte, že sa oni to, samozrejme, mnohé dievčatá, niektoré tieto veci robili individuálne, ako takú svoju individuálnu ľubosnú mágiu, niektoré robili skupinovo, ale verili tomu naozaj tak, že pol na pol, že teda jednak to bola tradícia, zvyk, to si to urobiť, ten rituál, ale samozrejme v túžba v tých srdciach tých dievčat bola sa vydať, to zase musíme ako chápať. Áno, chápem. S tým psom, keď hovoríte, tam bol tiež jeden taký veľmi pekný a polozabudnutý zvyk, že teda pozametať to posledné upratovanie pred štedrou večerou a potom odniesť na krížne cesty vlastne tento prach. A presne keď bolo všade ticho a ten pes z vedľajšej dediny počul predsa len, že niekto tam nad dedinou chodí, tak vlastne začal štekať. To je presne ako hovoríte, to by sme v každom regióne našli zvyky ľubosnej mágie, ktoré sú veľmi podobné, ale predsa len trošičku odlišné, ale princíp bol v podstate rovnaký. Uh-huh. Ako je to teda so stromčekom, lebo dnes častokrát je to presne o tom, že mať krásny, veľký, urastený stromček, ale kedysi tie vianočné stromčeky boli skôr menšie. Áno, ako dnes, keď sa tak hoci koho opýtame, že čo je takým symbolom Vianoc, každý povie, vianočný stromček, pekne ozdobený, ale ten vianočný stromček paradoxne je zaujímavé, že pre to naše ľudové prostredie je relatívne veľmi nová záležitosť. Máme obce, kde až v 30. rokoch 20. storočia prvýkrát bol vianočný stromček. Samozrejme, že v minulosti centrom Vianoc bol Betlehem. To bolo, traduje, že ten prvý Betlehem vlastne vymyslel svätý František z Assisi, ktorý teda aj asi teda zostavil, to bol taký ten živý Betlehem. A tie živé Betlehemy, to bola dlhá tradícia, dokonca jeden čas, teda ja si pamätám, že v začiatku 90. rokoch po zmene politickej klímy boli živé Betlehemy, reálne, že teda je toto stvárnenie vlastne toho príbehu narodenia v Betleheme Ježiša Krista, ale tam boli tam reálne živé postavy. No ale nebolo to vždy možné, tak vlastne sa potom tá tradícia pretavila do toho, že sa vyrábali Betlehemy. A ako prvé boli v chrámoch, že tie napríklad barokové Betlehemy, to je niečo prekrásne, lebo tam okrem takzvanej tej svätej rodiny, čiže svätý Jozef, Panna Mária, malý Ježiško a teda oslík a vôl, to je ten základný modus, ale potom tam teda boli pastieri, ovečky a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som len spomenula náš, veď v Rajeckej lesne my máme ten slovenský Betlehem, čo je niečo prekrásne. No a v baroko bolo tým obdobím, kedy tie Betlehemy, to bolo stovky a stovky figúr a v tých chrámoch teda obrovský priestor tomu bol venovaný. No a ale jasné, že ľudia túžili mať aj doma Betlehem, kde ale nemohol byť teda taký veľký, takže tam často boli tie Betlehemy naozaj len také tie základné, ten základný dejový príbeh, tá línia, a boli často z dreva, čo si ľudia sami vyrábali, papierové Betlehemy, z vosku Betlehemy, alebo napríklad v tých banických oblastiach špecifická nádherná banická kultúra, to sú tie vkladačky vlastne do fliaš, tak tam máme, veď v múzeách to môžeme vidieť a obdivovať. No, takže Betlehem bol dlhé stáročia, ako by som povedal, že symbolom Vianoc. No a zhruba, akože, kto vymyslel vianočný stromček, to sú také rôzne legendy o tom. V každom prípade vianočný stromček prišiel z územia Nemecka a samozrejme, ako prvé do tých šlachtických rodín, no, treba si to zobrať tak, že tá šlachta, to tak povieme, že bola taká internacionálna, tak pochopiteľne tie šlachtické rodiny boli spriaznené a teda určité také novinky, vychytávky sa odovzdávali. Takže vieme z archívov, že v tom 17. storočí šlachta mala už vianočné stromčeky, pekne potom to od nich odkúkali mešťania. No ako posledné to prišlo vlastne na ten vidiek a zase ten stromček v tých mešťanských
salónoch alebo v tých šlachtických paltách boli obrovské, krásne stromčeky od hora až dole. A to ešte ma napadlo, že keď hovoríme o tom salóne, že je aj taká ozdoba na stromček, sa nazýva salónka. A to presne, salónky boli vymyslené špeciálne pre vianočné stromčeky stojace v meštianských salónoch. A tak mimochodom vymysleli ich v Debrecíne, či na území dnešného Maďarska. A teda bola to ten klasický fondant zabalený v tom leskom papiere, aby teda ten vianočný stromček sa tak v tom čase, to bola veľká módna vychytávka, teda taká pekná ozdôbka aj. Praktická ozdôbka aj teda s tým prekvapením pre deti vo vnútri. No, ale v tom ľudovom prostredí, keď sa vrátime k tým stromčekom, zase on naozaj visel z hrady a bol len taký vrcholec. Čiže dneska, keď často rozprávame o ekológii, láske k životnému prostrediu. To naši predkovia to realizovali. Oni, veď nebol problém ísť do hory a dohodnúť sa a mohli si vyťať tiež veľký stromček, ale zase praktické dôvody, no kde by ten stromček do tej izby velikánsky dali. Takže úplne logicky a správne, že teda centrum bol štedrovečerný stôl, nad neho teda pekne zavesili ten maličký stromček, ten vrcholec a vlastne pod ním sa odohráva tá štedrá večera a ešte teda čestné miesto mal samozrejme Betlehem stále. Takže a to ešte by som povedala, že keď sa skončili vianočné sviatky, tak ten stromček sa nevyhodil, ale ešte sa z neho dala vystružlikať nejaká habarka alebo niečo. Všetko sa zužitkovalo. Naozaj až neuveriteľne, aký mali vzťah a ako si vážili naši predkovia prírodu. To je niečo, o čo môžeme od nich odkúkať. A preto aj mi sa veľmi páči, že dnes už mnohí ľudia naozaj sa nepozerajú na ten stromček, že je to taká jednorazová záležitosť, ale sú napríklad aj kvetináčoch, že potom ich môžu po Vianociach nejak presadiť do záhrady alebo podobne, že dneska sú už tiež rôzne možnosti. Ako trošku sa približiť k tomu ekologickému zmýšľaniu našich predkov. Jeden z takých zvykov, ktorý som naozaj nepočula nikde, len som ho teda našla v jednej knihe, je, že sa hneď po zobudení na štedrý deň a ľudia, ktorí vstávajú z postele, musia obuť. Že nesmú teda bosou nohou vstúpiť na podlahu. No to je zaujímavé, pretože v iných regiónoch je tento zvyk dávaný na nový rok. Mm-hmm. A tam to má takú logiku, že viete, ako sa hovorilo, že ako na nový rok, tak po celý rok. Čiže oni sa obuli preto, aby celý nasledujúci rok sa nestalo, že nebudú mať na to panky. Hej, proste tieto panky, to bol luxus. Áno. A samozrejme, že sa šetrili. Ale teda bola to taká krásna symbolika. No ale áno, v niektorých regiónoch sa to platilo o štedrovečernom. Nie, ale v podstate to bol zase ten totožný význam. Štedrý večer je raz v roku, magický deň. Takže aby tie topánky, aby vždy mali toľko majetku, keď to tak poviem, aby si mohli tie topánky pre seba a pre svoje deti zakúpiť. Hoci to nie bola vždy pravda, ale predsa len topánky v rodine alebo čižmy, to bola veľká vec. No a v tom zimnom období samozrejme boli veľmi potrebné. Chápem. Posledná otázka sa týka teda štedrej večere, lebo našla som teda informáciu, že musela mať presne 9 chodov, aspoň teda v niektorých regiónoch, a že teda to jedlo na ňu sa šetrilo v podstate už ako keby od konca leta, aby naozaj tých 9 chodov nakoniec na tom štedrovečernom stole bolo. Áno, ono to bolo s tými chodmi také rôznorodé. Napríklad na východnom Slovensku bolo 12 chodov, pretože to symbolizovalo 12 mesiacov v roku. Čiže každý región mal, ale áno, presne tak ako hovoríte, obyčajne tá tradícia, keď to tak zhrnieme, bola 6 až tých 9 chodov. A to tak, sú také magické čísla, 9 je to magické číslo. Takže je to presne tak. Ale treba teda povedať, že štedrá večera pozostávala z lokálnych a sezónnych surovín. Čiže v podstate tam tie chody, to boli jedlá, ktoré sa aj varili bežne cez to zimné obdobie. Akurát, že teraz boli sústredené počas tej večere a bolo ich viacej preto, aby to symbolizovalo tú štedrosť, že aby zase jednak poďakovanie za úrodu a jednak taká aj tá prosba, že aby aj ten budúci rok bol taký štedrý, že zase by si mohli urobiť štedrú večeru z viacerých chodov. A pričom by som rada pripomenula, že aby sme si nemysleli, ako my to dnes tak máme vo zvyku, že tiež si doprajeme a potom
ledva sa postavíme spoza stola s žlčníkovými kolikami a inými. A toto napríklad je tiež jeden moment, na ktorý by som rada upozornila. Či už tých chodov bolo 6, 9 alebo 12, varilo sa toľko, aby sa každému, kto sedel za tým štedrovečerným stolom, dalo po lyžičke po dvoch, čiže na ochutnanie. Hej, každý mal ochutnať, ale žiadne prejedanie sa, ani žiadne vyváranie v nejakých veľkých hrncoch, pretože platilo. Čo sa uvarilo na štedrý večer, trebalo aj zjesť. Nesmelo nič zostať. A ďalší deň, to už bol prísviatok vianočný, dokonca mnohí ľudia to vnímali tak, že ten štedrý deň, preto bol aj pôstny, lebo to je ešte len tá príprava na tie sviatky. Mm-hmm. A sviatky sa začínali polnočnou omšou, potom teda išiel prvý, druhý sviatok vianočný. Čiže aj so štedrou večerou, že naozaj každý mal ochutnať lyžičku dve, aby teda nevstával od stola hladný, ale v žiadnom prípade tí ľudia neboli prejedení a všetko sa teda muselo skonzumovať. Môžeme si len tak trošku, ak máme ešte chvíľku času, jasne, by som povedala, že aby sme mali predstavu, že aké boli tie jedlá. Tak ako prvý chod, to bol pre dospelých prípitok, buď v tých vinohradnických oblastiach to boli pohárik vína, ináč tých horských to bolo tzv. Hriatuo, to je taký špeciálny druh pálenky so slaninou, aby sa to akože ľahšie šmýkalo. Deti dostávali trochu čaju, to bol čaj zo sušených jablok alebo slíviek, čiže veľa hrušky. Takže to ovoci sa vo veľkom sušilo na jeseň, pretože slúžilo pre tie deti ako cukrík, napríklad ako sladkosť a samozrejme aj na čaj. No druhý chod boli také tie klasické oplatky, med a cesnák, a v niektorých regiónoch tie oplatky sa nahrádzali práve kúskom toho čerstvého vianočného chlebika. Čiže to bol akoby druhý chod, tretí chod bola vianočná polievka a tá bola naozaj veľmi rôznorodá. Áno, mohla to byť kapusnica, ktorá bola pôstná so sušenými slivkami, jablčkami, alebo v tých oblastiach, bo treba povedať, že tie rozdiely boli aj konfesionálne, napríklad v oblastiach, kde žili protestanti alebo teda evanjelici, tam oni pozne držali, že tam napríklad aj skladba štedrej večere bola trošku iná, tam sa napríklad robili zabíjačky tesne pred vianočnými sviatkami, všetky tie polahody z tej zabíjačky, húspenina a klobásky, samozrejme jaterničky a podobne, to bolo súčasťou štedrej večere, aj tá polievočka, tá kapusnica bola teda, ja neviem, z mesom s klobáskami. No a čiže tú kapusnicu, ako som hovorila, potom to bola rybacia polievka, biela mliečná polievka, halasle, na Záhorie dlhé, stáročia tam bola známa ako vianočná polievočka strukovinová, so takými širokými rezancami, veľmi taká hustá, fajná, kvalitná, že sa hovorím, že dáte lyžičku, že bude stať. Proste zase ako tá štedrosť teda. No a potom samozrejme melencová polievka, na východnom Slovensku to boli také tie špecifické začúrka a podobne, čiže polievočky. Takže každý región, a zabudla som ešte dubákovú povedať, hríbovú, no proste bolo toho veľmi veľa, ale mala to byť teda akože štedrovečerná polievka. A ďalší chod bola potom ryba, tam, kde sa držal ten pôst, tak je teda zaujímavé, že zhruba od nejakého 8. storočia cirkevní otcovia sa dohodli, že ryby, hoc teda majú mäso, že teda sa môžu jesť a konzumovať počas pôstu, ale napríklad nielen ryby, ale teda ten dodatok bol, alebo taký dovetok bol, že aj všetky živočichy, ktoré žijú vo vode, čiže keď sme sa bavili o stredoveku a aby sme si predstavovali stredoveký stôl, tak by sme tam našli napríklad, a sú nádherné recepty na veľmi chutne pripravené bobrie chvosty, vidry, ondatry a podobne. Dneska sú to chránené zvieratá, pravda. No ale vtedy v tom, dajme tomu, 13. 14. storočí neboli. Takže tieto zvieratá tiež boli súčasťou štedrovečerného stola, pretože sú to zvieratka, ktoré teda žili aj vo vode. No, ale dobre, tá ryba zostala teda, čiže preto aj je tá tradícia, že jeden z tých chodov je ryba, ktorá my ju dnes poznáme akože tak klasicky, že nejaký vypražaný kapor a zemiakový šalát.
ten kapor a vyprážaný je taká relatívne novodobá záležitosť, ktorej najmä keď vznikla prvá Československá republika, tak veľa učiteľov aj silové zložky prišli z Čiech na Slovensko a oni tam a ten vplyv tej českej aj národnej kuchyne tu bol, pretože oni priniesli vlastne také tie ťažšie, hutné, smotanové omáčky a práve tie vyprážané jedlá. Predsa boli sme teda Rakúsko-Uhorská monarchia, ale my sme skôr inklinovali k tomu Uhorsku a dnešná Česká republika bola viac súčasťou, dá sa povedať, toho Rakúska. Čiže v tom Rakúsku tie rezne, hej, také tie šnicle, ako sa hovorilo, tak to preniklo skôr do Čiech ako k nám, tak potom teda počas tej prvej republiky sa aj tie kapre začali tak vyprážať viacej. Ale viete, predtým, povedzme, v tom 19. storočí to boli ryby čerstvé, dusené, ale nielen čerstvé, ale dokonca ryby, to by sme nepredpokladali. Poznáme tie slanečky, hej, aj toto bolo súčasťou, alebo také tie udené ryby. Mm-hmm. Je to všetko, všetky tie udenáče a takéto tieto typy ryb, ktoré dnes už si ani nás nenápadne, že by to mohlo byť súčasťou Štedrej večere, tak v minulosti boli tie ryby na rôzne teda úpravy. A potom by to malo byť nejaké jedlo také, ako sú tie lámance, opekance, bobálky, hej, čiže nejaké cestovinové jedlo, prípadne zemiakové pyrohy, tatarčené pyrohy na východnom Slovensku a tak ďalej. Čiže nejaké takéto, alebo dokonca to mohli byť slíže s mákom, s lekvárom, také široké. Čiže nejaké cestovinové jedlo to malo byť. No a potom jedlo, ktoré malo symboliku v sebe, akoby peňazí. Hej, v tom gazosve peňazí bolo vždy veľmi málo. A symbolika akoby šťastia, peňazí a bohatstva boli strukoviny. Čiže potom to mala byť strukovinová nejaká kaša, napríklad šošovicový prívarok, šošovicová kaša, alebo fazulová a podobne. No a potom kaša ako taká, kaša matka naša, chlebiček náš tatiček, čiže od nádhernej, chutne pripravenej obilninovej kaše cez Ježiškovú kašičku, to je klasická krupičná kaša, až po kukuričanku, alebo tá kukuričnú kašu, ktorá sa pripravovala veľmi podobne ako v Taliansku polenta. To bolo zhruba, akože, samozrejme, ako ste aj vy poznamenali, že regionálne rozdiely a ešte teda doplnky tam boli, ale zhruba toto bola Štedrá večera a teda potom nasledovali ešte teda tie koláče. No a v tom mešťanskom prostredí bola bábovka alebo vianočka a potom aj skôr sa objavujú, ako už Terezia Vansová, jej kuchárske knihy sú špeciálne venované práve tomu mešťanskému prostrediu, tak teda ona tam už popisuje aj domácu majonézu, ako sa robila na Vianoce a ako vlastne sa už aj piekli zákusky, ktoré by sme mohli povedať, že mali už ten európsky šmrnc. No tak v tom vedeckom prostredí to prišlo až neskôr. Pani Nadeska, ďakujem vám veľmi pekne za nádherné rozprávanie o zvykoch a polozabudnutých zvykoch. Ďakujem aj ja za pozvanie a sa priznám, že som sa veľmi na túto našu spoločnú tému tešila a teda ďakujem, že som mala možnosť sa s vami stretnúť takto pred sviatkami a že sme si trošku priblížili zvyky, ktoré naozaj mnohé z nich sú už zabudnuté, ale práve aj vďaka vám a tomuto rozhovoru ja verím, že si mnohí diváci zaspomínajú na časy už dávno minulé a niektoré zvyky si možno aj oprašia. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, pre mňa to bola radosť. Dokonca som sa chvíľočko aj dojala, keď som si spomínala na svojho prastarého otca. A vám všetkým želáme naozaj krásne, pokojné, príjemné a láskyplné vianočné sviatky, aby ste naozaj nabrali takú tú atmosféru, Vianoc atmosféru rodiny, aby vám bolo spolu dobre. A tešíme sa na to, že sa uvidíme a budeme počuť v našom podcaste, ktorý sa venuje histórii opäť v novom roku. Všetko dobré, dovidenia a do počutia.